Ahojte slovanisti a slovanistky, dnes vám predstavíme základné informácie k pripravovanému fanshopu EŠK Slovan Bratislava. Určite vás zaujímajú viaceré otázky s tým súvisiace, ako kde sa bude nachádzať náš nový fanshop, aký bude veľký, ako bude vyzerať, ale predovšetkým, kedy bude otvorený nový fanshop EŠK Slovan Bratislava. No a ešte predtým, ako začneme, je dôležité povedať, že vo vizualizáciách, ktoré vám ukážeme, nie sú zakomponované všetky vizuálne prvky. V každom prípade dosť bolo rečí, poďme na to. Nachádzame sa na námestí štadióna Tehelné pole, ktoré fanúšikovia využívajú ako miesto, na ktorom sa pred zápasmi stretávajú, a teda je tu aj najviac ľudí. No a práve na námestí štadióna bude aj náš nový fanshop. Nový fanshop sa bude nachádzať na viditeľnom mieste námestia a bude pútať svoju pozornosť už zvonka. No a po mojej ľavej ruke môžete vidieť tento betónový podstavec, ktorý sa však premení na elegantnú sklenenú vitrínu a v nej budú predstavené najnovšie produkty fanshopu EŠK Slovan. Teraz ideme prvýkrát nakúknúť na to najdôležitejšie miesto, na miesto, kde bude fanshop. Tak poďte spolu s nami, viac nám povie generálny riaditeľ Slovana Ivan Kmotrik mladší. Vítam vás všetkých v priestoroch budúceho nového fanshopu EŠK Slovan Bratislava. Po mojej ľavej strane je priestor, kde bude situovaná pokladňa. Na druhej strane môžete vidieť celý priestor vlastne nášho budúceho fanshopu, ktorý bude mať rozlohu 524 m². V tomto celom priestore sa bude vlastne nachádzať predajná plocha, ktorá bude vo 250 m² a následne vlastne skladová plocha. Samozrejme, ak sa nám bude dariť a fanshop bude fungovať tak, ako si všetci želáme, tak samozrejme je tu dostatok priestoru na to, aby sme mohli do budúcna predajňu naďalej rozširovať. V týchto priestoroch sme si pre vás pripravili unikátny prvok. Nadobudnúť pocit hráča v kabíne A mužstva, kde si budete môcť vybrať dres svojho obľúbeného hráča, a v týchto priestoroch bude pripravené pre vás možnosť personalizácie vášho dresu, tak ako si budete želať. Tak hráčska kabína je jeden z prvkov vo fanshope, ktorý sme sa zhodli aj s predstaviteľmi klubu, že by bolo dobre priniesť alebo preniesť tú atmosféru z kabíny do toho fanshopu, aby mali tí návštevníci fanshopu možnosť vidieť, ako to v tej kabíne vyzerá, a mať ten feeling, že si môžu sadnúť na miesto svojho obľúbeného hráča a tvorí to jednu z tých nosných prvkov celého fanshopu. Celkové investičné náklady na nový fanshop Slovanu Bratislava bez produktov sú vo výške 375 000 eur. Tento budget sa nám podarilo vyčleniť a samozrejme púšťame sa do stavby a verím, že sa tu čoskoro všetci spolu uvidíme. Určite vás všetkých zaujíma, aké portfólio produktov si pre vás pripravujeme práve s otvorením nového fanshopu. Takže v týchto priestoroch budete môcť si vybrať množstvo nových produktov, ktoré budú práve pri otvorení odprezentované. Či už to bude z dielne nášho partnera Adidas, alebo takisto náš oficiálny produkt značky Slovan Bratislava. Takže bude to rôznorodé, bude toho veľa a verím, že sa vám to bude páčiť. Samozrejme, tá najdôležitejšia otázka a to, kedy bude fanshop otvorený, to je to, čo vás najviac všetkých zaujíma, takže tá správa pre vás, verím, že radostná, je tá, že všetci sa spoločne stretneme v týchto priestoroch a už nového fanshopu Slovan Bratislava pri príležitosti prvého zápasu novej európskej kvalifikácie. Tak výsledná podoba fanshopu vznikala samozrejme v kooperácii s predstaviteľmi Slovana, ktorí mali nejakú svoju predstavu, a my ako architekti sme mali tiež nejakú predstavu a snažili sme sa sklbiť dokopy a vytvoriť z toho koncept, ktorý by reprezentoval klub.
v čo najlepšej miere a snažili sme sa vytvoriť nejaké domáce prostredie pre fanúšikov, ktorí si zaslúžia mať konečne reprezentatívny priestor fanshopu. Teraz si zrekapitulujme tie najdôležitejšie informácie o novom fanshope. Fanshop sa bude nachádzať na štadióne Tehelné pole a bude súčasťou námestia štadióna. Celková plocha fanshopu aj so zázemím bude 524 m2. Celková predajná plocha fanshopu bude 250 m2. Investičné náklady na fanshop predstavujú 375 000 eur a v nich nie sú započítané náklady na tovar. Dresy budú ponúkané vo vytvorenej hráčskej kabíne fanshopu. Dresy si budú môcť fanúšikovia nechať personifikovať na počkanie priamo vo fanshope. Vo fanshope nájdú fanúšikovia široké portfólio produktov značky Adidas s logom klubu, ale aj produkty značky Slovan. A to najdôležitejšie na záver, termín otvorenia nového fanshopu je stanovený na prvý domáci zápas európskych pohárov novej sezóny.